sme tu. Tak náš program vrcholí a iste sa tešíte na to naše záverečné číslo. Tradičné, známe, ktoré sme na tento záver pripravili pod názvom Tí oravskí majstri na Fašiangovom bále v Nižnej. Príjemnú zábavu. Slnca reči kratšie a klobásy dlhšie. Tak sa mi tu dobre cíťte a ste majstri naši a majstrové, na nás sa hľadte, sa nebračte. A keď sa uráčite, i dlaň od dlaň bite. A vy, továriši moji dobrí, na tancovisko príďte. A priam hudba, hraj! Áno, vážení priatelia, oravskí majstri, podaní senioru Oraván s populárnym tancom Šimy. A teraz vám predstavíme na našom bále naše remeslá poctivé, ktoré radi robíme. Hľa, tu už prichádza prvý majster Ján Laskej z Dubovej Sedliackej. Stolár, je to veľký figliar, pohobluje vám všetko, čo mu pod ruky príde. A pani majstrovu tiež privítajme. Hľa, a tu už druhý majster prichádza, Ďuro Klimky zo Zemánskej Vrchdolinky. Má ovečky, dobré mlieko a povráva sa, že s ovcami spáva. A pani majstrova tomu rada. Nože ju privítajme. A prečo by sa človek nesmial, keď vám sekne žilu mesiar Obtulovič z Tvrdošina? Na známosť vám ženy dáva,
že je práve pred ženením, už mu len iba milá chýba. Nože ju privítajme. A teraz pozor, majster maliar Ján Fitiša z Pribiša. Farby mieša, ženy krášli a pritom iba jednu štetku má. Jeho ženu Betku tiež privítajme. A tu známy majster Krajčír Abafy z Trstenej. Na mieru šitý, príďte, uvidíte, na svadbu, na pohreb, na slávne, čokoľvek vám spraví majster Abafy. Pani majstrovú, nože vítaj medzi nami. A tohto, čo tu vidíte, je parobok mocný, skočný, dvorný a vie otvoriť uzamknuté srdcia mnohých panien. Majster zámočník Páčkaj z Nižnej. A posledný náš majster Šuster, dvorský z Podbiela. Tlčie, búcha, korunky odkladá do klobúka, podložte si nohu. Evra. Nohu dlhú, nohu krátku, spraví čížmu až ku zadku. A priam hudba hraj Rontovku. Áno, vážení priatelia, ďalším populárnym tancom našich majstrov a majstroví bol tanec Rontovka. Tancovanie po kruhu, vyhadzovanie nôh dopredu. Rontovka v podaní našich oravských majstrov.
majstri ešte na odchode domov vždy zatancovali populárny tanec. Áno, oravskí majstri v podaní seniorov Oravanu z Nižnej. Ďakujeme vám, vážení priatelia. Lúčime sa s vami a ja so svojou Štefinou. Vydržte ešte do konca. Jednu zábavu. Dovoľte, aby sme na záver ešte predstavili jednotlivé cechy. Cech ovčiarov, brinziarov na Orave. Populárni stolári, kotlári. Áno, zámočníci. Cech mesiarov. Cech krajčírov. Obuvnícky cech. A naši maliari a garbiari populárni. Pravda, že gardedámy naše. Gardedámy. Áno, aj s našou ľudovou hudbou